hlavných úlohách v slovenskom znení Michal Kľúčka, Michal Domonkoš, Henrieta Jančíšinová, Tomáš Maštalír, Marian Miezga, Henrieta Mičkovicová, Zuzana Kapráliková, Martin Zatovič a Miroslav Trnavský. Strážcovia vesmíru Dino Hrmenie. V predchádzajúcej časti ste videli. Takže sú tu dinokryštály. Teraz už nie. A to je zlá alebo dobrá správa? To závisí od toho, kto má kryštály. Čo to? Prečo som tu? Aby som vás porazil. Bielý hrom, druhá časť. Tento transfer energie by mal aktivovať dinozor dievajce. Čo skoro budeš pripravený na svoj debut? Keď sa vyliahneš, ovládneme celý svet. Divine, mám v rukách kúsok skladačky, ktorý ma dostane do hlavných správ na všetkých svetových kanáloch. Už zase. Áno, zase. Na tomto DVDčku je Bielý Ranger v celej svojej kráse. Odkiaľ to máš? Myslel som si, že záber Bieleho Rangera neexistuje. A mám ho od jedného chalana z požičovne filmov základnej školy a predal mi ho za facku. To je blázon. A videla si ho? No, vlastne nie, bol úplne spoľahlivý. No vidíš, pretože Cassidy, ja si nemyslím, že základná škola má... Naletela si! požičovňu filmov. Odporný krpáň. Keď sa mi dostane do rúk, bude si želať, aby sa nenarodil. Vieš čo, stavím sa, že už... Nehovor to! Dobre. Ahojte. Čo s ňou je? Upokoj sa, Cassidy. Čo sa to so mnou deje? Ahoj, nevideli ste Trenta? Trochu sa o ňo bojím. Neukázal sa tu a on nikdy nemešká. Prepáč mi to. Mal som... Si v poriadku? No vážne, vyzeráš, ako by si práve videl Gripešanka. Koho? Ducha z Čierneho rytiera. Išlo to pred týždňom. Bol to taký veľký chlapík s čiernymi očami a žltými zubami. Chrlil zo seba kyselinu a zabíjal ľudí pohľadom. Dobre, budem sa mu vyhýbať. Ale vráťme sa späť do reality. Mám tu ešte dosť veľa práce. Technicky. Keby videl Gripešanka, už by o tom nerozprával. Nič si z toho nerob. Ona je už taká... dúfam, že nie je späť. Ešte mám vo vlasoch piesok od minula. Je len jediný spôsob, ako to zistíme. Pozor! Prepáčte. Ak si chcela, by som ti niečo podala, stačilo by mi povedať. Prepáč, Hayley. Stratil som rovnováhu. Sadni si, odložím to. Nerada sa k tebe správam ako šéfka, ale musím ti prikázať, aby si zobral voľno. Nie, zvládnem to. Pozri sa, mám presne stanovený rozpočet, takže viac nadčasov ti aj tak nemôžem zaplatiť. Myslím, že máš pravdu. Nakoniec si múdra. Moji rodičia by boli radi, že vysokoškolské štúdium nevyšlo na zmar. Poďme. Zavolaj mi z domu, či si v poriadku. Áno. Doktor, dostali sme váš odkaz. Toto by ste mali vidieť. Povedzte, že viete, kto je Bielý Ranger. Nie celkom, ale pozrite sa. Zdá sa, že je pripravený na boj. To je... A čo je tamto? Dinozordie vajcia sú všade. Myslíte si, že takto to vyzeralo pred 1 000 000 rokmi na Veľkú noc? Ako sa k tomu dostal? Connor a Kira, vychoďte do skladu. Ethan, ty pôjdeš so mnou a môžeme si pohovoriť o tej Veľkej noci. Dobre. Cassidy, si istá, že máme byť tu? Čo chceš vlastne urobiť, ak ho nájdeš? Je to len malé dieťa. Nie je to malé dieťa, je to hrozba. A potrebuje dostať príučku.
Tamto! Poďme! Počkaj! Chcem svoje peniaze alebo bieleho rangera! Okamžite sa vráť! Kam teraz? Slečna, pustite ma, lebo budem kričať. Tak ty ma voláš slečna? Nie som oveľa staršia ako ty. No tak, ste stará ako moja mama. To ti vyšlo, kamoš. Vďaka. Vráť mi moje peniaze. Ale ja ich nemám. Ako to, že ich nemáš? Minul som ich. Prepáčte. Bola to chyba. Ja viem, že áno. Ale som len dieťa. A skutočne mám bieleho rangera. No jasné. Ak ma necháte ísť, pôjdem domov a prinesiem vám tú nahrávku. Áno, jasné. O 6:00 ju sem prinesiem. Naozaj, čestné slovo. Tvoje slovo? Žartuješ. Počúvajte, žijeme v cynickom svete. Chápem, že mi odmietate uveriť. Ale keby ste sa o to aspoň pokúsili, začnite veriť v humánnosť a americkú mládež. Dobre, o 6:00 budem tu. Ďakujem, veľmi pekne vám ďakujem. Čo je s tebou? Ja neviem. Bolo to dojemné. Tomu nerozumiem. Zistil si niečo? Neviem s tým narábať. Prečo sem neposlal radšej Etna? Ukáž, pusť ma k tomu. Prichádza to odtiaľ. Prečo to vždy musí byť hrozné opustené miesto? Vezmeme to a padáme. Tadiaľ to. No, aspoň nie je opustené. No, to je hrozné. Chceš sa s ním porozprávať? A čo keby sme zmorfovali a potom už lohli vajce? To je lepší nápad. Hej! Rangeri, nemám čas na hranie. Mám tu prácu. Chodte. No. Nechceme sa hrať. Naozaj? Ideme! Ideme! Sila Dinohromu! Dinosila! Si pripravená zložiť ho? Jasné! Najlepší dvaja z troch? Dobre, už mám toho dosť. Presne tak. Poď sem, Zeltrax, rýchlo. Stále čaká. Naozaj, pane? Niečo cítim. On je blízko. On, môj pane? Ten, ktorý mi ukradol kryštály. Ten, ktorý sa nazýva Bielým Rangerom, je blízko. Máme vám ho priviesť. Nedával si pozor, Zeltrax. Potreboval by som armádu takých, ako si ty na jeho stolanie. Áno, môj pane. Zdá sa, že ani ostatní rangeri preňho nie sú súpermi. A prečo nás to neteší? Lebo ak ho zničia, získajú jeho silu. Správne. Elza, vieš, čo máš robiť? Našťastie viem. Dobre. Aktivovať génový mutátor. Príšera silná ako kameň. Povolávam ťa do boja. K službám. Všetkých vás zničí. Nič nezastaví hrozného Angora. Ráááá!
Mám pre vás zlé správy. Horšie ako toto? Už len toto nám chýbalo. Si v poriadku? Je mi skvelé. Veď toto nie je boj. Vzdáte sa skôr, ako vám niečo urobím. Ani náhodou. Bez toho vajca nemôžeme odísť. Môžeme tu zostať bojovať, ale myslel som si, že ste chceli zachrániť mesto. Nerada to priznávam, ale je to pravda. Postaráme sa o ňo neskôr. Poďme. Dobre. Dobrá odpoveď, Rangeri. Konečne som s tým vajcom sám. Takže armádu. Dokáže mu, že sa vo mne mýlil. Privediem mu bieleho rangera, alebo zahyniem v boji. Mám tu skutočne silný signál, doktor. Ďalej ideme peši. To vajce musí byť len niekde tu. Zbláznilo sa to. To neznie dobre. Hej, ste v poriadku? To je naozaj obrovská vec. Neviem, čo to je, ale rúti sa to na nás. Vďaka, poďme. Hej, kam to idete? Zdá sa, že sme prišli práve včas. Čo teraz? Je to na vás, chlapci. Dobré načasovanie, Hayley. Prečo to môj nedokáže? To je Parasaurý Zord. Niekedy si treba pomôcť niečím navyše. Už to chápe. Len pomaly. Našli sme vajce. Jediný problém je, že aj bielý ranger chce byť pri tom, ako sa vyliahne. Vy zostaňte tu a chránte mesto. Jasné. Poďme na to. Sila Dinohromu! Ja! Dinosila! Zordovia sú už na ceste. Ďaká. Ideme. Ideme. Poďme! Tyrannosaurus! Triceratops! Pterodaktyl! Megazord Tyrannosaurus! Dobre. Megazord pripravený! Myslíte si, že toto na zničenie Angora stačí? Vydržte tam, decká. Ja nájdem bieleho rangera. Si môj! Už ťa nepustím! Tvoj čas sa blíži. Čo skoro budeš môj? Čo to je? Nikam nepôjdeš, čierny ranger. Zeltrax. Aké neočakávané stretnutie. Najprv zničím čierneho a potom bieleho rangera. Útok Brachiosaura. Toto stretnutie sa skončí rýchlo. Paj! Tentokrát nie. Útok Brachiosaura. Naplno vpred. Aktivovať energetický kruh.
Útok Triceratopa! Chvost Tyrannosaura! Teroreu! Angor je nezničiteľný. Lasery! No tak, Zeltrak, vzdaj sa! Nikdy ma neporazíš. Rozdrvím vás! Ohňový dých! Parasaurizor! Dokončí formáciu! Myslíte si, že ma to zastaví? Parasaurizor! Smrteľný úder! Dobre. Povieš mi už konečne, prečo si tu? Počúvam. Už to tu máme pod kontrolou. Ako sa darilo vám? Ešte mi niečo prišlo do cesty. Ale teraz idem za Bielým Rangerom. Veľmi dobré. Už len chvíľu. Zišiel by sa výťah. Áno. Už sa bude liať. Tak tu si. Dlho som na teba čakal. O nie! Musíš rásť. Rásť! Všetko sa rúca! Koľko je hodín? Veď vidíš, nie? Áno, ale chcem si byť istá, že idú správne. Na mojich je presne 6. Kde je ten malý podvodník? Ahoj, slečna. Počúvaj, malý. Dohodli sme sa. Chcem, aby si splnil, čo si slúbil. O, vážne? Áno, vážne. Dobre. Čo je to? Aké milé. Priviedol si malých kamarátov. Teraz! Prestaň, toto sú jedny z mojich najlepších šiat. Dostal som to, idem k zemi! To nie je dobré. Dračín zord! Čo je to? Môžeš hádať. To dinozordie vajce sa muselo vyliahnuť. To sa mi vôbec nepáči. Vítajte späť, Rangeri. O nie. Tak čo poviete? Nájdite si aj vy vajce a budete mať svojho Zorda. Čo je? Ste šokovaní? Teraz uvidíte, čo ten vtáčik dokáže. Dragozord aktivovaný. Ste na to pripravení? Dúfam. Poďme na to. Pokračovanie na budúce.